keď nám zaprší, tak vlastne sa snažíme čo najrýchlejšie a najefektívnejšie hlavne tú vodu odviesť preč. Všetky chodníky, cesty a strechy sú vyspadované do vpustí a odtiaľ nám to ide priamo do kanalizácie. To nám spôsobuje ďalšie problémy a to môže byť napríklad také lokálne povodne, ktoré vlastne sú spôsobené tým, že tá voda už nemá kam odtekať. A potom je tam veľmi úzko naviazaný problém znečisťovania našich vôd, aj spodných vôd a riek. A to je práve kvôli tomu, že táto dažďová voda, ktorá odteká do tej kanalizácie, sa tam zmieša teda s tou spláškovou vodou. A to je vlastne tá voda, ktorú primárne my potrebujeme čistiť. Takým najelegantnejším a pre mňa najobľúbenejším riešením sú práve zelené strechy. Zelená strecha dokáže zadržať obrovské množstvo vody. To znamená, že vlastne všetká voda, ktorá na tie strechy spadne, tak iba 30% odteká a 70% sa nám prirodzene odparuje do okolia.